gulašová sezóna, áno? 50 tímov navarených gulašov. A zavolali ma chalani, že aby som to išiel moderovať. Tí ľudia, keď som tam behal pomedzi kotlíky s mikrofónem, vyprával som, oni si mysleli, že ja som v porote. Tak každý chcel, ma chcel ovplyvniť, tak mi každý niečo navel. Tak vypočítaj si, 50 krát som si s nekým vypil volačo. Jak som vypadal, ty kokos? No neviem ani, kto to vyhral, nepamätám si, lebo som bol strašne napitý. No ale našiel ma tam potom môj kamarát Momo. Mohli by sme dať jeho vyjadrenie, že jak to vnímal on. Krásny deň, slnečníci, prajem. Aj tebe všetko dobré. Pamätáš si, keď si ma našiel na ten varený gulašu, keď som moderoval? No, si včera som ti chcel pripomenúť a zabudol som ti povedať, no. Áno, áno, a môžeš mi tak v stručnosti tak zhrnúť, že jak ti to pripadalo z tvojej strany? Ale jak to prebehalo, čo si všetko pre mňa spravil? Poďme som ťa vozil v aute, som si barčo vybavoval, ty si tam drýchal najebaný po aute. Bari ako na úrade, na nákupe, hoci, kde som si bol barčo vybavil, ty si tam. A ja som ležal v aute najebaný, áno? Vysiel domov, na štvrté po schode, peši, sa to vyplačil, bez výtavu, ne? Klobúk dole. Tam som nám objednal, ono jedlo, to nám zaprmil a povedal si sa prebral.